Že se vlastně přistúval před Robinem Zutem. My jsme se spoznali na jednej party. Neslyšel, že by nějaká máma poslouchala jako rapere? Sergej Barakuda 5 let rapuješ jenom v kuse, jenom vo Versace brýlích a jenom o tom, jak mrdnečí devku. Môžeme ísť do Clashu, hej. Keby som bol fanúšik Datla, za to by som sa hanbil. Ľubím ťa, bráško. Ja som starý a na to som brával aj lieky hodně dlho. Takže já vás zdravím u dalšího Undercastu, tentokrát jsme tady s Vongrem. V dnešní epizodě se pobavíme o spoustu zajímavých věcech, jako je hudba, život, prostě na to jste zvyklí. Jako vždy máte bonus na herohero.co/Czech Underground a my jdeme na to. Tak jo, tak já ti tady znovu zdravím. Ahoj. Ahoj, ahoj, čauko, vítam sa tu. U vás som rád, ďakujem za pozvanie. Nemáš vůbec zač, my jsme rádi, že jsi přišel. Já bych tady začal tvým Instagramem, já bych začal tím, že ty máš jméno Vongrej a na Instagramu jsem vlastně u tebe zjistil, že to je po dědovi. Áno, je to vlastne normálne naše rodinné meno, úradné meno za slobodná mojej mamy, môjho deda. Čiže tak som si to dal z nejakého takého rešpektu, lebo deda som mal rád, dedo bol taký, vieš, aj taký rebelistický, nenapraviteľný proste typek v tej svojej dobe a hlavne môj dedo strašne veľa fajčil cigaret a ja to mám veľmi rád a keď mám okuliare a karovanú košelu, tak vyzerám úplne jak dedo Emil, tak som si dal meno, že Vongrej. OK. Máš tady teda taky napsaný, že máš 3 alba vydaný? 3 alba ako alba, no sú to všetko extended plays, sú to EPčka, okay. 7 až 8 trackové a je to vlastne trilógia, ktorá konceptuálne dáva zmysel a nadväzuje na seba. OK, první teda tady mám napsaný, že to první bylo album Kask. Aha, takto, že úplne dozadu. Tak áno, to je vlastne koprodukčný projekt s jedným mojim kamošom z Košic, ktorý sa volá Jakub. A úplne mi práve vypadlo, jak sa volá, že DJ Gustav. Správne, my sme spolu, on začínal ako vlastne producent rapový, hlavne nejaké trapové beaty robil a on aktuálne vtedy žil vlastne v Kalifornii skrz školu, skrz nejaké tie programy. Ja som bol na Slovensku a spolu sme to takto robili. My sme sa spoznali na jednej party, kde sme pili proste s babami, s chalmi a že proste robíme hudbu, tak skúsme niečo vymyslieť. A takto sme vlastne cez celý svet spoza oceánov spolu urobili EPčko, ktoré sa volá teda Kask ako Kalifornia, Slovakia, CASK. OK, to je docela cool. Hele, taky tady mám napsaný, že děláš freestyle, teda minimálně na Instagramu. Robil som také tie mixtapeové freestyly počas covidu, keď bol lockdown. A vlastne moc sa nemohlo chodiť vonku a dosť ma to deprimovalo, tak som začal robiť tie také, že vlastne zoberieš, jak sa za starej doby robilo v skorých 2000 rokov, 90. že vlastne zoberieš nejaký známy beat a urobíš ho, vieš, vlastne podľa seba na ňo narepuješ veci. Repoval som tam po slovensky aj po anglicky, ono by sa to ešte dalo asi aj niekde nájsť na tom Instagrame, plus som robil cover na skladby, no a tým, že ja som vlastne začínal s rapom, keď som mal okolo nejakých 11-12, tak ja mám hodne za sebou tých takých freestylových, klubových, vieš, akcií, kde sa chodí proste na prvú. A vyhral si niekde nejaký freestyle battle? K výhre som sa vlastne doma u seba v meste som sa dostal, keď sa u nás organizoval tak na domácej pôde, ale vyhrali sme vlastne tak, že jak ľudia hlasovali, tak to bolo 50/50, takže som si s tým typkom, ktorý bol proti mne vo finále, keby rozdelil výhru. OK, kolik byla win price? Prize money? Prize money, ty vole, neviem, to bolo nejaké úplne smiešné drobné, čo ľudia dali za dobrovoľný vstup, vieš, to dokopy mohlo byť, ja neviem, 30 €. OK. Vieš, úplne, že nič. Ja som číkal, že třeba, neviem, tak 100. Čo si v takom malom meste, jak je u mene, ťažko. OK. Dobře. Taky tady mám anime coffee koncert, hodně chodíš do animečka, nebo to máš jenom tak jako na ten koncert a jako jak to máš s animečkem? Do animečka som hodne chodil ešte od začiatku, tým, že vlastne Gabča, ktorá to vlastní PlayStation Princess, je vlastne človek, ktorý mi dal úplne prvý priestor na nejaký koncert v Prahe, keď som sa prisťahoval s výnimkou teda ešte polomaného Davida, s ktorým som hral takú malú úplne punkovicu a ona ma vlastne zavolala na koncert úplne prvý nejaký v normálnom klube, vieš, v Krose proste som mal vďaka nej koncert a sme sa zoznámili, nejako sme si sadli, stali sa kamoši, ja som o nej napísal skladbu proste.
také veci. No a keď začala otvárať ten klub, tak sme tam chodili, ja väčšinou teda len na aftre, tým, že som moc extra nemal čas, že pomôcť s niečím, ale chodili sme tam na aftre, na party. Zo začiatku toho klubu som tam veľa chodil. Teraz tam chodím menej, lebo mám dosť veľa akoby svojich vecí, čo musím riešiť, ale vždy som tam rád prídem. Rád tam strávim čas aj free, akoby svoj voľný, že proste len dojdem posedieť, dať si drink a rád tam aj hrám veľmi. No Nemečko je docela známý tím, že tam chodí docela i známí lidi. Koho nejznámějšího jsi tam potkal? Big Daddy Mikio, jednoznačne. Priateľa vlastne Gabčí, ktorého ja ho mám mega rád, proste mám rád jeho humor. A som sa tam s ním dokonca aj fotil, čo ja moc sa teda s ľuďmi známymi nefotím, ale jednoznačne Big Daddy Mickey je asi najslavnejší človek, ktorého som tam stretol a on je bracho jak hora, proste vysoký, veľký oproti mne. Ja mám fotku a vyzerám na nejak, keby som mal 14 rokov proste oproti nemu a pritom sme rovnako starí, vieš. Yes. Chápem. A taky tady mám napsaný, teda to lidi můžou i vidět, že máš hodně kérek. Mě by zajímalo, jako má každá tvoje kérka nějaký význam? Úplne každá nie. Mám rada aj také kerky, ktoré sú že úplne hlúpe. Tu mám takú, ktorú by si asi musel vypípať, ale to mi robil Justin Case, ožratý vlastne u neho doma a píše tam, že zase sme sa najebali. Pardon. Hej, mám tu také, ale oni aj tie zábavné kerky, ktoré mám na sebe, mám napríklad, tu mám, že pošlem ti to v hotovosti. A to mi povedala moja najlepšia kamarátka ožrata v Bratislave, keď som platil účet. A také, čiže oni aj tie hlúpe kerky ako keby nemajú zmysel, ale majú nejakú story za sebou. Hej. Ja mám že dosť veľa takých tupých, napríklad aj tuto mám veľmi rád, tá je po mojej bývalej frajerke, je to vlastne posledná vec, ktorú mi povedala keby osobne, než odchádzala, lebo ona žije v zahraničí a tu je, že tak tebe není dobre asi, lebo som bol nahúlený proste pri nej a on mi rozprával nejakú normálnu vec a ja som sa začal z ničoho nič proste, že mega smiať jak úplný debil a ona proste mi povedala, že tak tebe není dobre asi, hovorím, že to si dám vytetovať, baby. Takže tak, ale ináč mám jasné kerky, ktoré majú aj význam, hej, hlavne to, čo mám na tvári. Tu má v podstate každá význam okrem tejto malej, ale aj tu mám, že time a je preškrtnutý a urobený jak stehy. Čiže nejaké proste, že jak hovorí Izo, že neverím na čas, že proste nemal by teba čas ovládať jak konštrukt sociálny, ale ináč všetko toto je moje logo. Tu mám po francúzsky pravdu, pretože neklamem. Tu mám nostalgiu a to je tiež spojené s tou bývalou frajerkou. Väčšina má význam, ale mám aj dosť tupoty. No. Jaká byla tvoje první kérka? Úplne prvá, tu na Rebrách, keď som mal 16, to mi zaplatila sestra ako darček a je to vlastne asi 40 alebo 30 cm otočený kryž. Kryž svätého Petra a tu ho mám cez rebra proste. No jasné, takže klasika. Yes, je to taký... Akože ľudia hovoria, že satanizmus, ja hovorím, že to není satanizmus, že to má iný význam, ale je to halus. Ok, ty si zmínil i za to, že máš docela rád Milion Plus. Mám veľmi rád Milion Plus, ako môžeš vidieť na tomto skvelom... Merči. To není merč, to je Babe triko, ktoré som na release Spadky na svoju planetu nechal potlačiť, keď tam mali ten stroj. Tak som zobral všetky svoje Babe trika, ktoré mám a na každé som si dal natlačiť Milion Plus. To je taká obsesa lehká. No? Jo, ja ho počúvam ešte veľmi, veľmi dávno, myslím, že to môže byť okolo roku 2007 dropol taký, že DJ Logic a Shadow D Shine Like a Diamonds mixtape, na ktorom boli napríklad moja reč, ešte Sergej Barakuda, neviem, či tam nebola Jugo a to už by som možno klamal. Čiže ja ho počúvam ešte od doby, počúval som tých reperov, ktorí tam boli a skrz to som ho spoznal, keď bol ešte DJ, keď mohol nemať ani 20 rokov. A potom prišli tie legendy, jak je Hráč roku jednotka, Checkmate Man. Čiže ja som úplne, že vlastne od základnej školy až doteraz toho človeka počúvam. Že my ho dosť aj akoby obdivujeme aj s mojou mamou. Moja mama má rada rap a ona zvykne tak povedať, že Izo je taký posledný príklad toho, ako má vyzerať správny chlap. Takže tak. Zajímavé, hej. To som ešte neslyšel, že by nejaká máma poslouchala ako repere. Tak moja mama je z Petržalky, bracho. Ja by som podľa mňa nepočúval rap, keby moja mama nebola z Petržalky. Vieš, proste u nás sa počúval rap
tuším, že skôr ako som sa ja narodil. Ja mám aj starších súrodencov a tak, čiže tam je to, my sme dosť rapová rodina, jakoby. A jaký máš názor teďka na ten nový alba, který vydal právě Izomanda? Spousta lidí říká, že už je to takový repetitivní a že už se jim to moc nelíbí. Jsi na stejné vlně, nebo ti to přijde fajn? Mňa ten posledný album, ktorý vydal, ma baví. Ten teraz mixtape, mixtape, ne, to bolo také pečko to, kde je aj Sheen, aj to také kratšie. To ma celkom tiež bavilo, tam, kde je Big Mac, ktorý akože dosť urobil kontroverziu, ale ja si myslím, že vieš, to takto proste ide rozprávať, keď sa povie, že Big Mac a že chyba nám starý Izo ako na albume s Bohem Roxano, vieš, ale to není starý Izo je na albume Hráč roku 1 a je to úplne rovnaký Izo, jak je teraz, len teraz je proste viac handsome a viac bohatý, ale keby ten rap podľa mňa je vždy repetitívny, vieš, kto to dobre povedal, Sergej Barakuda, keď bol v Interhejtoch v Refresheri, tak mu tam došiel komentár, že už 5 let rapuješ jenom v kuse, jenom vo Versace brýlích a jenom o tom, jak mrdáš niečí devku. A Sergej tak sa posadil a hovorí, tak ja poprvé už 15 let rapujú vo Versace brýlích a 15 let mrdám vaše devky, vieš. A to je true, proste ten rap sa nemôže zmeniť a práve aj to robí tú konzistenciu podľa mňa, že niektoré tie veci sa hovoria stále a opakujú sa a niektoré sú nové. Čiže zase podľa mňa to ľudia len trošku moc berú, jak keby, lebo majú taký problém štandardne aj pri hudobníkoch, aj pri všetkom, aj pri filmoch, pri čomkoľvek, že keď začneš niečo počúvať, tak si v takom, vieš, kedy začneš počúvať rap, keď si normálny človek okolo 13, 12 rokov, 10, dajme tomu, a proste všetko sa ti zdá cool, lebo ešte nemáš také problémy, vieš, keď keď máš 30 alebo 25 a už ješ nejako, v tej realite toho, že už máš aj väčší rozhľad a viac napočúvané, tak proste teraz aktuálne nemôžeš mať tie také maturitné brýle, vieš. Ty keď sa spätne pozrieš na to, čo si počúval, tak sa ti zdá všetko pekné, lebo riešiš teraz úplne iné problémy. A o 5 rokov sa ti bude zdať to dobré, na čo teraz nadávaš, vieš. Kvázi. Čiže nemyslím si, že by nejako odišiel Izo, alebo že by prestal repovať dobre. Podľa mňa repuje úplne super a práve aj to sa mi páči, že na tom teraz oveľa viac počuť tú takéto stokárske bohatstvo, vieš, že proste však Čavo si včera dal fotku, že Audemars Piguet hodiniek za $15,000 proste na Instagram, vieš. To je úplně, že rap. Okay. Hele, dostaneme se trochu k tvojí hudbě. Mě by zajímalo největší tvůj song K. Carolina, tak hrozně vystřelila. Proč si myslíš, že tak vystřelila, jak vystřelila? To je otázka, ktorú si kladieme ja, aj všetci moji posluchači, aj vlastne všetci v mojom týme, aj hoci kde si to kladieme, že čo je to, prečo sa to stalo. Podľa mňa je to preto, že je to jednoduché. Väčšinu tej skladby tvorí refrén a nie sloha. Tam je proste 8-riadkový refrén, ktorý vlastne je zo 4 riadkov, ktoré sa 2-krát zopakujú a to tam je 3-krát. A potom sú tam 2 8-riadkové slohy. Takže je to repetitívne, dokáže sa ti to rýchlo dostať do hlavy, ten beat je jednoduchý, ten flow je ešte jednoduchší proste a je to... Ale ako ťažko povedať prečo, hej, lebo ja takedy si myslím, že nahrám track a si hovorím, že toto bude bomba, toto proste brutálne hitne, to bude mať čísla a nemá a potom nahrám track len tak, že som nahral track, dám ho vonku a zrazu proste to má 30,000, že proste random. Ťažko povedať, je to furt o ľuďoch. A ten track je podľa mňa taký, že je autentický, možno preto ľudí baví. A proč si myslíš, že třeba ostatní songy ti tak nevystřelili? Ja si skôr teraz myslím, lebo vždy si všímam, že keď sa tomu trošku viac venujem aj tomu okoliu tej hudby, takže to potom tie čísla naberá, ale myslím si, že moje štandardné skladby, ktoré vydávam, tak sú v tom štandardnom obecenstve mojich poslucháčov. Kdežto napríklad Cocaine Carolina je proste niečo, čo vlastne každému posielal, lebo to bolo sladké, zaľúbené, bavilo to proste aj 15-ročné baby, strašne veľa chalanov mi povedal, že proste to s frajerkami počúvalo kade-tade po chatách, vieš, a bytoch a tak. No a ja som, že strašne dlho posledné 2 roky nič poriadne ani nerobil. Hej, lebo v dobe, keď som napríklad vydával trilógiu a venoval som sa tomu, tak to malo aspoň v tých desiatkách tisícov to malo tie pozretia aj na tých streamoch. No ja hovorím, že na tom YouTube, tým, že ja moc nerobím klipy, tak to ten YouTube až tak nefunguje. No a teraz posledný fakt rok a pol, čo sa venujem proste nejakej tej príprave na to, čo sa stane v blízkej dobe,
tak som vôbec nevydával, vieš, nejako som na Instagrame ani na sieťach nefiguroval, takže proste robím hudbu a ono je také zlaté pravidlo, že keď 3 dní nepridáš storku, ľudia zabudnú, že existuješ s hudbou dvakrát tak, vieš, že keď dropneš, jak ja v roku 2023 single, nie je to také, že moc ono to nefunguje, vieš. Tí aktívni posluchači si to popočúvajú, ale veľa ti nepribudne. A tak tady máme také třeba ukázku právě toho, že to nemusí být vždycky pravidlo třeba pro tebe. No jasné, dobre, OK, ale Protiva je, kámo, podľa mňa jedna vec, že legenda, ale on urobil tak veľký breakthrough, že tí ľudia, on keby vydal za celý rok jeden track alebo za 10 rokov jeden album, tak tí ľudia sú potom tak hladní už kvôli tomu, jak si vybudoval ten základ, že vlastne jemu už môže byť jedno, koľko toho vydáva. Kdežto napríklad, keď si jak ja začínajúci interpret, ktorý sa o niečo snaží, tak tam je to skôr o tom, že tým ľuďom musíš čo najviac dávať, aby si na teba zvykli. No jasné, určitě s tím naprosto souhlasím. Mě by taky zajímalo, co tě na hudbě baví. Komplet všetko. Normálne, že komplet celý ten proces, jediné, čo ma asi že nebaví, ale akože najviac ma na tom série je pol hodina pred koncertom, kedy mám normálne, že serióznu úzkosť, ale ináč ma baví komplet všetko. Baví ma vybrať si beat, baví ma napísať si to, nahrať si to, vypočuť si, opraviť, vymysleť si linky, proste to všetko. Potom tá komunikácia napríklad s chalanmi, ktorí mi to mixujú, mastrujú, ma baví, vieš, to vymieňanie, hľadanie chýb, bla bla bla. A jednoznačne akože koncerty sú tých 40 minút na stage. To je neporovnateľné s hocičím, čo proste. To je možno, že zober svoj prvý sex a ten orgazmus, vynásob ho krát 1000 proste a môžeš sa približiť k tej minúte na tom stage, keď to funguje, keď tí ľudia proste s tebou fungujú, ale ináč. Baví ma komplet všetko, ale samozrejme najviac ma baví sám doma nahrávať si veci. Jasné, hej. A jakou myšlenku by si teda chtěl tou hudbou předat? By som tou hudbou ostal v tej histórii nejako zapamätaný. V tom kontexte, či už našom československom, ale ja by som mal ambíciu možno ísť aj trochu vyššie. Ale čo je pre mňa úplne najpodstatnejšie, tou hudbou dať vonku. Ja nejak extra ma nebaví mudrovať, aj keď to sem tam to urobím, čo bude možno na tej budúcej hudbe lepšie počuť, ale úplne, že to, čo najviac chcem dať ľuďom, je to, čo so mnou robí hudba, ktorú mám rád. A to je, že v tebe zanechá emóciu a takú silnú stopu, že budú situácie, kedy si to nemôžeš pustiť, lebo by si sa napríklad rozplakal, alebo cítil by si sa príliš proste mimo. Ja robím hudbu veľa o dievčatách, napríklad. A ja keď si to porovnám s jedným z mojich najväčších vzorov, čo je proste Radical Chef, tak on má na albume Freeride 1 má skladbu, ktorá sa volá Kilometre a ja keď si ju pustím, ja mám 25 rokov a ja sa cítim, ako keby som mal 15 v to leto, keď som sa musel neže rozísť, ale keď sme sa lúčili proste s mojou bielou frajerkou, lebo odchádzala preč. Za každým, keď si tú skladbu pustím, mám úplne rovnaký feeling z nej. A to je to, čo s ňou chcem nechať. Že proste mám iné skladby od MGK, napríklad keď si pustím skladby z Black Flag albumu, tak reálne aj keď sedím doma, tak mám pocit, že mám pod nohou skate, fajčím cigaretu, mám že 13, pijem pivo vychladené, citrónové a teším sa. A to je tá moja myšlienka není možno o takom odkaze, že ti poviem niečo mudré, ale skôr by mala byť o takom odkaze, že nikdy aspoň z nejakej časti neprestaneš byť mladý chalan, ktorý sa teší zo všetkého a proste taká tá romantická predstava o živote, ktorú sa snažím dávať do tej hudby a ktorú ja mám rád v hudbe, to je to, čo chcem po sebe nechať. A proč si rozhodl právě pro rap? Nechtěl bys třeba dělat nějaký ročík nebo popík? Lebo neviem spievať. ne, akože učím sa spievať, už mi to ide určite lepšie, ale tým, že ja som vyrastol v tom rape, od 2000, ja som 99 a v nejakom 2002, 2003 si povedzme, že reálne už som mohol začať vnímať nejako, čo sa hrá, a hrala sa u nás druhá strana, H1.6 nejaká ešte vtedy tých pár trackov, čo mali Kontrafakt samozrejme a tak. No a keď som mal 4, to je 2004, som dostal taký Discman, ktorý som zdedil asi po bratovi, tuším, a bol dokonca ešte po mame na ačkové hrubé baterky.
A môj brácho odniekiaľ nejakým zázrakom vtedy priniesol napálené CDčko Dema moje reči, čo je úplne prvý projekt, ktorý vydali v júni 2004. To som mal mesiac predtým, než som mal 5 rokov. A tam boli také hudby, že proste pre mňa bolo... Ja som proste v tom veku, tam vtedy, keď zahrala pesnička Motivácia, ja som vedel, že budem rapper. Vieš, pred proste 21 rokmi ja som to vedel, hej, alebo respektíve pred 20 rokmi. A preto rap. Pretože ja som od malička rap a nič iné som nepočúval. Potom som začal chodiť na sídlisko, samozrejme prišiel do toho nejaký pop-punk, Blink-182, Sum 41, nejaká tvrdšia hudba, aj tam akože klasiky, nejaké mainstreamové, jak Nirvana. Ale stále ten rap tvoril, že 90% toho, čo počúvam. Čiže tam bolo automatické, že sa dostajem k rapu. Ono teraz už potom pri niektorých skladbách, čo robím, tak je tam nejaký pop-punk, nejaký rock, akože je tam počuť, stále je to trošku viac rapové a snažím sa, učím sa na gitare, učím sa spievať, ja sa chcem dostať do toho popu. Do úplne, že akoby nikdy nechcem prestať robiť rap, ale chcel by som vedieť robiť album jak Ed Sheeran, vieš. Čiže ono, ten plán, tá vízia tam je, ale na to potrebujem ešte pár rokov reálne sa venovať tomu spevu tak, aby to nebolo proste trapné a smiešné, vieš. No jasné, hej. A myslíš, že máš na to být úspěšný rapper? Jednoznačne áno. To je, že ja nič iné ani robiť neviem. Že akože tak, že by som pri tom vedel ostať. Lebo ja som za život skúsil, že strašne veľa vecí, aj pracovne, aj čo sa týka hobbies, aj to, že kade čo môžeš robiť. Ale ten rap je proste jediné, čo ja dokážem robiť fakt tak, že si viem predstaviť, že to budem robiť celý život, to je jedna vec. A druhá vec, ja by som tomu rapu kamo obetoval asi všetko, takže ja viem, že budem úspešný rapper. To už ani nie je o tom, či si to myslím, ja viem, že sa to už deje, len sa to deje pomaly, pretože na jednu stranu som proste stále retardovaný pankač zo sídliska, vieš. Jasné, hej. A jaký myslíš, že je ten klíč pro ten úspěch? Konzistencia a autenticita. Ono to vyznie akože to ti povie každý, ale ono to tak je. Keď sa takto na dačo hrá v tej hudbe a proste je tam cítiť, že to není realita, to, čo keby do toho dáva, tak vtedy to proste nepôjde tam, kam by si predstavoval. A ja si myslím, že vo všetkom je proste obetovať tomu 10 000 hodín svojho života. To znamená, že fakt makať, nechať vytiec tú keby hnusnú vodu, kým začne ísť tá clear. A nezľaknúť sa toho, že zo všetkého nie sú peniaze, proste hneď ani úspech. Proste veriť tomu, robiť to, pristupovať k tomu, ako keby to bolo tvoje poslanie, tvoja robota. Proste normálne, že musíš to robiť, aj keď sa ti, dajme tomu, nechce. Keď to sťažovať sa na to, že sa mi nechce robiť hudba, je také trápne, no. Ale akoby chápeš ma. A proste dreť a byť sám sebou. Nehrať sa na dáčo, čo nesi, vieš. Proste keď si chutný chalan s vysokým hlasom, jak ja, tak... proste rob hudbu o dievčatách, vieš, keď sa ti to páči. Alebo nemusíš, proste robiť tak, jak ju chceš robiť a vtedy ti to proste bude fungovať, podľa mňa. Plánuješ teď nějaký velký projekt v hudbě? Som vedel, že túto otázku dostajem. Ja ho plánujem už od roku 2022. Bohužiaľ skrz nejaké fuck-upy a nejaké, nemôžem asi ani po anglicky nadávať, ne? Ale ináč, akože na ten pomer nadávok a nenadávok v tomto podcaste zatiaľ je podľa mňa, že najlepšie, čo som predviedol za svoj život. Tak to je dobré, hej. Ale jasné, plánujem urobiť album teraz, ktorý ja mám napísaný od decembra 2022. A zdržuje sa proste kvôli nejakým ľuďom. Nebudem tu nikoho kolautovať, ale keď to budete pozerať, tak môžeme ísť do Clashu, hej. Uděláme tady pozvánku do Clashu. Ježiš, ne. Ale áno, bude to môj debutový album prvý a ja som sa rozhodol dneska, keď som sem išiel, lebo som vedel, že takúto otázku asi dostajem, že teda oficiálne tu exkluzívne pre podcastček Underground poviem, že bude vychádzať 29.9.2024 s názvom Láska v Prahe. Je to 14 skladieb, ktoré doslova opisujú každý jeden pocit, ktorý som v tomto meste zažil a čo mi dal do kontrastu s tým, kde som vyrastol. OK. K tvému životu se ještě dostaneme, ale já bych teda ještě k té hudbě, mě by zajímalo, jestli plánuješ momentálně šlápnout do toho víc, ještě jako o nějaký krok, jako prostě let's go, jdeme fakt na 200% do toho.
Áno, jednoznačne áno. Ja teraz tým aj, že zmenil som prácu, dúfam, že sa v nej dostajem na teda tú lepšiu pozíciu, aby som na to mal čas aj peniaze. Moji fellas, môj tým, ktorý proste má tú vidinu, má podporiť. Aktuálne všetci už asi vyriešili proste tie svoje veci, ktoré mali vyriešiť a teraz sme proste ready na to ísť do toho úplne na 100%. Akože fakt, že aj keby som mal prestať spať, tak tomuto albumu, aj tomu všetkému okolo toho dáme úplne všetko, čo sa dá. Dobře, tak to se teda hodně těšíme a ještě by mě zajímalo, ty jsi zmínil, že jsi vystupoval v animáčku a mě by zajímalo, jestli teda byly ještě nějaký jiný shows plus jaká byla nejlepší. Tak ten cross som obišiel dvakrát, raz ako host, raz normálne, že som tam koncertoval, bol som v Žene ma pasier sa to volá, v Deviciach tu v Prahe, hral som pár rokov dozadu v Bratislave a hral som ešte teda predtým, než som začal fungovať úplne iba sám ako predskokan na nejakých showkách kade tade po Slovensku. A za mňa úplne, že najlepšia bola teraz pred 2 týždňami v piatok, keď som tam hral. Ja som tam oznamoval album, nebolo tam veľa ľudí, ale tá atmosféra bola fakt, že pekná. Aj to málo ľudí, čo tam bolo so mnou, spievalo, kričalo, proste chytali sa na všetko. Ale jednoznačne jedna z najlepších šoviek by som povedal, že by bol bratislavský Hopkirk, kde ma zavolal Samuel Kulifaj. Čau, pozdravujem ťa, ľúbim ťa, Bráško. Čiže taký bratislavský typek, poloreper, polospevák, by som to tak nazval, robí aj nejaké akože na TikToky a je futbalista. Ale fakt, že to je čavo, čo kámo proste tomu obetuje, koľko sa dá, neviem, možno vieš, kto je Rastio Pavliny? Netušíš, taký tiktoker a majú spolu skladbu, ona má asi že 1 000 000 streamov, je to úplne, že chore a ja sa z toho úplne mega teším. No on ma zavolal do Hubkirku, lebo ma počúval a tam to bolo veľmi pekné, celý ten večer, to sa mi veľmi páčilo. No a potom Cross, keď ma zavolal Polomaný hosťovať mu na jeho show a bolo to open air letná, jak je pred Crossom ten taký stage vonkajší. Jo. A tam to bolo fakt pekné, lebo tam to videl aj Robin Zoot, tam ma to bavilo. To je hodně cool, že si vlastně vystupoval před Robinem Zootem. Áno, no to bolo vlastne, on tam hral show svoju ku albume Make Sudety Great Again, tuším. A my sme tam predskakovali viacerí, no ja som tam hosťoval a viem, že to vtedy tým, že sme chceli za nimi si aj vypiť aj to, tak asi David sa ho pýtal, že či videl show, sorry, ja si to prehodím tu, že či videl show a Robin mu povedal, že akože je to super. Neviem, či to myslel vážne, alebo či to fakt videl, ale akože hovoril a aj chlapci z jeho, jak keby toho gangu okolo neho s nami si aj vypili, boli v pohode, takže si myslím, že asi to bolo úprimné a z toho som sa mega tešil. A nepotýkali ste si? Jakoby potýkali sme si skrz panáky. Okay. Ja som ho ožratý volal ku sebe domov, aj že nech zobere aj všetkých, že dáme after u mňa doma, ale on vtedy, tuším, bol tesne predtým, ako sa mu mala narodiť druhá dcera. Takže mi povedal, že on ide hneď naspäť, ale že mám ísť za Šakom, že on určite pôjde. A nakoniec sme skončili afterovať v anime. Jasné, hej, tak to je nejlepší, že? OK. Mě by zajímalo, kdo jsou tvoji fanoušci? Ja z toho, čo mi ľudia píšu, ako ma vnímajú, je to ešte hlavne teda teraz možno už je to trošku aj inak, ale dlhú dobu to boli proste, a však to som bola ja, to boli proste tínedžeri, hodne baby, hodne dievčatá skrz tú hudbu, čo som robil v žolkách a tak, ale aj akože dosť veľa chalanov na môj údiv a väčšinou proste sú to úplne, že super ľudia, ktorí sa radi bavia, ktorí chcú ostať väčšine mladí a píšu mi úplne skvelé veci, dávajú mi že extrémnu motiváciu, keď mi píšu tie správy, niektoré sú aj také ťažké na čítanie, niektoré menej. Príde mi, že sú vždy, keď sa s niekým s takým stretnem, spoznám cez internet osobne hociako, tak sú to proste taký večný proste mláďasi jak ja. Poslední otázka k hudbě, pak si pustíme tvoji písničku, zhodnotíme ji a půjdeme na život, ale mě by zajímalo teda, kde hledáš inspiraci. Depends, podľa toho, na čo sa pýtaš. Keď sa pýtaš na hudobné štýly, alebo sa pýtaš na lyrics? Spíš na lyrics. Spíš na lyrics, tak v podstate v každom texte je to, čo som zažil. Moja inšpirácia sú hlavne prevažne, hovorím jak skrz tú minulú trilógiu, sú to moje vzťahy.
vo veľkej miere sú to také tie moje osobné momenty, kedy aj sám nad sebou sa musíš zamyslieť, že si úplne hovado. A proste dievčatá, pre mňa vo všetkom celý život podľa mňa je o ženách, keď si muž. Tak keď si muž, čo má rád mužov, tak o mužoch, ale proste o tom pohlaví, s ktorým chceš romanticky tráviť čas, podľa mňa. Ja som všetko vo svojom živote od nejakých 13 proste rozhodol podľa žien, ktoré som stretol, vieš, podľa frajeriek, podľa dievčat, do ktorých som sa zaľúbil a tak, hej, že... Čiže moja najväčšia inšpirácia sú ženy jednoznačne a ináč normálny, štandardný život, ktorý som aj prežil, aj žijem aktuálne a ten je aj tak stále spojený so ženami, takže sú to ženy, proste ženy, milujem vás a vďaka vám robím hudbu, vďaka niektorým z vás trošku viac a vy viete, ktoré to ste, takže shoutout. Sorry. Poda. Hej, půjdem se podívat na jednu tvoji novou skladbu, jmenuje se to teda Ghetto Superstar a jdeme na to a podíváme se, zeptám se na detailíky potom, co to pustíme. OK. Pýtaj na východne 50 kilometrov je Ukrajina. Prvýkrát v živote pistol, keď mal asi 13. Chalani kupujú gramy, pozerám na kila. Žiadny gang, stej iba si jaga kita. Nejaký kokot typuje moje meno backstage. Nechoď ku mne blízko, boje na pristane. Som jediný z umeného, ktorý má fakt, že treky. Bo to, čo z neho počujem, sú skurvené smeti. Učužním to, potom zajebem strašne. Som separ mojej generácie, brate. Ja sekam tie slova, podlevam ich martelu. Kladám peniaze na účet v Raiffeisen. Má bytnú efekty, neviete repovať dementi. Takže by som na tvojom meste radšej ukludnil keci. Môžeš byť vysoký, ak chceš, aj tak jedna pristane ti donahrávam toto a idem ďalej spevať a Kelly. Ja som Ghetto Superstar, Ghetto Superstar. Ja som Ghetto Superstar, Ghetto Superstar, Ghetto Superstar. Ja som Ghetto Superstar. Si vyťahol teda, akože po tom všetkom, čo som povedal, že si vyťahol track, čo je úplne, že opačne. Ja další. Takže kde jsou ty ženy? Nevidím ženy. No. Víš, ženy jsou ty chlapci, o kterých tam repujem. Aha, už to vidím. OK, já jsem je úplně vybavil jako Shein. Shein, Viktor? Yes. OK, díky, to cením. To je možno, vieš, kvôli čomu, že je to... Aj keď tá skladba je zrovna repová, tak je stále preťahnutá tým autotunom a tým takým tým novodobejším zvukom, takže možno preto každopádne som vďačný. Máš rád Viktora Sheina? Jednoznačne milujem Viktora Sheina. Fakt je. Kamo, tým, že ja som starý a že akoby na rap, hej, že 25 rokov na začínajúceho repera je dosť, aj keď nie som začínajúci reper, ja sa vnímam jak Nereš, vieš, ich 10 rokov tiež nikto nepoznal a boli tam. Ale tak je veľa tých takýchto reperov, čo dneska sú úplne, že topov ačková rotácia, ja ich počúvam ešte, keď ich počúvalo 50 ľudí. A Viktora Sheina napríklad ja počúvam, keď sa ešte volal Charles Sheen. A má takú pesničku, že začiatok konca je to brutálne, každý by si to mal pustiť, takže ja Viktora milujem a minulý rok, keď som bol na Majlese a videl som ho naživo prvýkrát, po všetkých tých rokoch, čo ho počúvam, som reálne, že plakal na jeho koncerte. Akože fakt, že som na neho pozeral a vyzeral jak boh pre mňa. Fakt je. Takže budoucí feed Viktor Shein. Ježiš, jednoznačne. To je ja potrebujem proste mať na albume, že 4 ľudí, takže fakt potrebujem, že nemôžem zomrieť skôr, ako sa toto stane. To je Viktor, to je Radical Chef, to je Supa a Delix mojej reči. Dám si sprej do nosa, Bráško. A další teda by mě teda zajímalo ještě k té hudbě. Co jsi teda tím chtěl říct? Tím Gettem Superstar, že umíš teda zpívat na autotune? Ja to raz za čas urobím, tak pomedzi tú svoju klasickú hudbu, ktorú vydávam, je, že urobím niečo tvrdšie. A to tvrdšie urobím väčšinou v takých časoch, keď naposledy som to urobil s trackom, ktorý sa volal Pay Freestyle a Avignon, keď ešte som žil u seba v meste mojom, Humené Gang. A trošku tam sa rozliezli proste nejakí ľudia, ktorých bavilo rozprávať proste hovna. A skrz toho som vlastne teraz urobil aj to Ghetto Superstar, že ja viem, že robím hudbu pre dievčatá, ja viem, že som zlatý, milý, chutný chlapec, pekný, ktorý, neviem, proste nosí rúžovú, lakuje si nechty.
Ale rád sa pripomeniem tým, že akoby úplne nechcú do mňa ísť niektorí chalani s repom, lebo väčšinu tých chlapcov, čo dneska robia rap, ja prerepujem kedykoľvek a bez problémov. Preto tam hovorím, že som separ svojej generácie, pretože som všestranný človek. Nejako, že nehovorím to z toho titulu, že chcem byť namyslený, že som separ, vieš, presne. Lebo akože som tak polka z neho a keby do mňa fúkol, tak ma zabije. Ale akoby ja som dosť všestranný človek a to som tým chcel ukázať, akoby trošku zavrieť ústa nejakým ľuďom, ktorí viem, že aj keď ma nefollowujú, tak vedia presne čo, kde a kedy vydám. A tak, kvôli tomu som to urobil. Shadow těm lidem. Yes. OK, půjdeme se dát přesun na ten život. Mě by zajímalo, co děláš tam mimo hudbu. Mimo hudbu pracovne ja robím, že veľa vecí a za posledné roky som aj veľa mal práci. Teraz aktuálne teda ašpirujem na to, aby som bol jakýby veliteľ pobočky jednej v gastro proste s jedlom. Predtým som ja robil aj prevádzkara jedného baru a štandardne normálne, čo asi najviac mi ostalo je, že som elektrikár, že robím elektriku teda. A ináč hlavne teraz to gastro, no som sa k tomu vrátil, aj keď som povedal, že už v živote do gastra nepôjdem, no tak Jsem tady, dobrý den. Klasika. Jasné. Jak to vůbec by probíhalo, kdyby si teda dostal tu pobočku? Co by si ty musel zařízovat, co by si musel vlastně dělat při té práci? Štandardne by som normálne pracoval aj s tými ľuďmi, ktorí tam sú, akože aj nejakú, že pripravovať jedlo a tak v tých najtvrdších hodinách, keď to tam príde akože veľa zákazníkov, ale hlavne potom tam ide o to, že sa staráš o tú pobočku, aby nejako vyzerala, aby bolo dosť zamestnancov na pobočke, aby boli objednané suroviny proste na každý deň správne, všetko toto, staráš sa o kasu, dochádzky a takéto veci. Proste si normálne prevádzkar pobočky, hej? Čiže sa staráš o tých svojich ľudí, ktorí tam chodia a staráš sa o to, aby šéf bol šťastný. Takže ty máš nad sebou ještě nějakého manažera nebo nějakého šéfa, který to dá taky spravit? Majiteľa. Takže ty už jsi vlastně hnedka pod majiteľom na té pobočce. Tak by to aktuálne teraz bolo ešte. Samozrejme, pre všetky tie pobočky ešte by mal byť manažer, jeden, ktorý aktuálne teda nevieme, že kto ním bude, alebo tak. Hej. Akože ja by som nemal problém zobrať to a starať sa aj o všetko to naraz, to by ma tiež mega bavilo. Ja zatiaľ proste pomalými krokmi, vieš, chcem ukázať, že viem proste sa postarať o toto a možno dostajem tu možnosť ísť aj vyššie, vieš. Tak přejeme ti hodně štěstí do toho a hodně úspěchu. Tam mě by ještě zajímalo k těm pracím. Mě by zajímalo, ty jsi zmínil, že jsi dělal hodně v gastru asi dřív. Mě by zajímalo, jaký špatný zkušenosti s tím máš, protože já taky pracuji v gastru, tak mě zajímalo, mám taky hodně špatný zkušenosti, tam pracuji rok. To mi je ľúto, bracho, rok je veľa. Rok v gastre je jak 10 rokov v normálnom živote a 20 rokov v dobrej práci v kancelárii. Ja som robil u nás v meste. Som robil v bare. Ono to bolo akoby bar, ale proste v malom meste je všetko vlastne krčma. Takže tak. A mám stávať, že mega veľa dobrých zážitkov, ale samozrejme proste klasika, keď musíš proste vyhadzovať ožratých dementov, ktorí nevedia pochopiť proste, že majú odísť. Alebo že si teda na východe Slovenska, kde ešte stále aj v roku 2024 je napríklad ilegálna marihuana a čavo proste v roku 2019 príde a zapáli si joint a proste dnu v tvojom bare, kde sa nefajčia ani cigarety, vieš. Alebo také, že samozrejme niekomu som nechcel naliať alebo niečo, tak potom pred barom si ma počkali a chceli ma zbiť, vieš. Proste klasika, malé mesto, vieš. Počkaj, prečo si im nechcel naliť? Pretože boli ožratí a už tam mali nejaké sekery proste a nevyplatené účty, vieš. A ja som, vieš, v malých mestách to proste funguje tak, že chodíš piť do krčmy na sekeru a ty to raz prinesieš, vieš, a všetci tí barmani keby sa poznajú s tými zákazníkmi. Lenže ja som bol, že v tom nový, mladý, že trošku iná krv v tej dobe a hlavne ja som nemal náladu na to riešiť a naháňať niekoho o peniaze, takže som im nechcel napríklad naliať, vieš, lebo proste nemali už love a chceli piť u mňa na sekeru. Hovorím, že ne. Potom som zatváral bar a čalovci si ma čakali vonku, vieš, a hovorím, že poďte, more dementi. A čo ti udělali? Nič. Skúsili to, vieš, ale ja dosť veľa znesiem, vieš, že mňa není tak jednoducho rozbiť. Takže... Akože te byli, nebo ne? Ja akože dostal som facku, vieš, tak som dostal facku, tak som ju vrátil, vieš, a tak, no, že proste bitky, klasika malomestské. Na co se teďka v životě nejvíc soustředíš?
Aktuálne najviac no stále na hudbu, pre mňa prvorada je tá hudba, proste to všetko okolo toho. Potom nejako ide to, že by som chcel robiť aj nejaké iné veci, čo sa týka sociálnych sietí a tak, nad tým teraz veľa rozmýšľam a začal som uvažovať a na to sa teraz, že hodne veľa sústredím, je, že akú kariéru si do budúcna vybrať, vieš, že popri tom rape, lebo ja akože primárne chcem robiť ten rap tak, aby bol môj number one, akože aby ma živil, ale chcem okolo toho robiť aj nejaký biznis a rozmýšľam teraz nad tým, že kade sa najlepšie ubrať, že čo vymyslieť, také, čo mi bude najviac sedieť. No a v týchto dňoch sa hrá Euro, takže na futbal sa najviac sústredím. Jakých věcí ve svém životě nejvíc lituješ? Ako som si možno mal doniesť, ale... Kapesníček. Hej. Alebo tequilu, alebo gin. Objektívne, keď sa na to spätne pozriem, nehovorím, že menil by som nejaké rozhodnutia, ale nemenil by som to, kam ma to vlastne posunulo. Ale teda je, že po tej vzťahovej stránke veľmi, veľmi ľutujem vlastne také 3 najzásadnejšie ženy môjho doterajšieho života, ktorým som proste svojím spôsobom nejako ubližil. A strašne, ale že strašne veľa ľutujem, že som sa 17 neodsťahoval do Anglicka tak, jak som chcel. Třeba v příštím životě. No, dúfam, no, že v budúcom živote už to vymyslím lepšie. Máš nějaký guilty pleasures? Mám. Počkaj, takto, ono. Na tu dám si vonku, nech nekričím do toho moc. Mám určite na ten pomer toho, že jaký som, teraz opačne poviem, že jaký som mladý, tak ja, že úplne milujem pozerať, kamo, tie také celebritné sprostosti, jak je Inkognito a 7 a takéto srandy, ktoré chodia proste v telke a pozerajú to 50-roční ľudia. Ja som videl každý jeden diel Inkognita a niektoré som videl aj, že 3-krát, 4-krát. Takže tak. Takže superstar prostě. Ja s Československou a talentka Moja. Tomu ver, každú nedelu sme teraz, jak bola posledná, tak normálne každú nedelu s frérkou aj s mamou sme to pozerali. Každý máme něco. Psychoza, ale akože ináč nejako, vieš, ten pojem guilty pleasure je, že by si sa za to mal relatívne hambiť. A toto mi je jediná, ja to hovorím, že s takým vtipom, že by som sa za to mal hambiť, ináč je to podľa mňa, že pohode. Ale nemám taký, že guilty pleasure, vieš, nepozerám na Love Island napríklad. Za to by som sa reálne hambil. Alebo na Clash, keby som pozeral proste. Ja neviem. Keby som bol fanúšik Datla, za to by som sa hambil. Ok, to bude na klep, děkujem. Yes. Jak řešíš své psychické problémy? Mal som 2 roky terapeutku, normálne psychiatričku, akože skrz vlastne normálne akože vyšetrenie, že nie, že som si platil terapeutku, ale že som išiel ku svojej obvodnej doktorke, ku psychologovi a potom ku psychiatrovi, lebo už som cítil, a to bolo keď som mal asi 18, už som cítil, že už to nezvládam proste. Tým, že ja mám také 2 najväčšie problémy, ktoré mám, je, že trpím insomniou, že nedokážem spať, na to som brával aj lieky hodne dlho a mám chronické depresie. To znamená, že není úplne cesta sa z toho vyliečiť, len sa s tým dá naučiť pracovať. Čiže sa snažím, ale tým, že som strávil fakt proste 2 roky na terapii, veľmi mi to pomohlo spoznať samého seba a ako nakladať s tými vecami. Čiže určite, keď proste sa cítite zle, choďte na terapiu. Ten doktor, vieš, že buď ťa fakt napraví a keď máš zlomenú ruku, dá ti dlavu, zrastie sa ruka asi v pohode a keď ťa nenapraví, tak je to také, keď máš problém napríklad s tým, že nemáš nohu, tak ti dajú barle alebo protézu. A to je ekvivalent toho, že ťa naučí pracovať s tým, že ja napríklad viem, že keď som proste už over so všetkým, hej, lebo ja som brutálny extrovert, ja proste milujem byť vonku, ja milujem byť medzi ľuďmi, mne sa nikdy nechce ísť domov z party a tak, ale viem, že napríklad keď sa dlhšie už cítim taký, že proste prichádzajú tie stavy depresívne, tak už som sa
vieš, pred 10 rokmi alebo pred 6 rokmi by som aj tak na silu išiel vonku a vlastne by som sám sebe ubližoval. Dnes už som sa naučil to spozorovať a proste si dať napríklad, že kľud doma, alebo pomaly sa snažím vrátiť k tomu, že začínam cvičiť, behať a blablabla. A ináč hlavne veľa hudbou. Hudbou určite si pustím nejaké veci, čo viem, že mi urobia dobre. Máš důvěru ke všem lidem, který máš ve svém okolí? No, ktorých mám že v blízkom okolí asi, hej, ale... Tak, mám ľudí, ktorých mám vo svojom okolí, ktorých mám odskúšaných, že im môžem veriť, vieš, napríklad. Ale pri každom asi rátam s tým, že sa môže stať dačo, kde proste ten človek nesprávne vycíti situáciu, zhodnotí a urobí niečo, čo môže ísť proti mne. Ale mám akoby dôveru v to, že aj keď niekto urobí chybu, tak mi ju povie a proste to vyriešime. Ale akoby musí to byť, že hodne blízko okolo mňa, aby som ti veril, že môžeš ku mne chodiť, že ti dám kľúč. OK, tak touhletou otázkou bychom to ukončili. My děkujeme posluchačům, že poslouchali a lidem na YouTube, že se koukali. A jestli chcete bonus, na kterém probereme hodně zajímavé otázky typu ženy, protože ženy tady bylo našeho hosta velké téma, takže to budeme mít spoustu určitě storísek a tady máte teďka nějaký sestřih z toho a jestli se vás to zajímá, tak si to přeplaťte 100 Kč měsíčně, podpoříte nás s tím a budeme vidět, že to má smysl. Děkujeme. Podporte brutálnych typkov a teraz vypípaj meno, aby si to nakúpila na to, ale ty vieš, že rozprávam o tebe, kúp si to a poď popočúvať, čo budem o tebe hovoriť. Takže čau, děkujeme. Zamilovaný rapper. Zlomené srdce mám celý život. Pohodě, kámo, já sice budu 4 klubu, ale pak jako hraju a tak jako to zvládnu, ne, tak to je fakt úplně někde vyblitej, no. Pre tých lepších ľudí, ktorí platia. Ahoj Miška, pozdravujem ťa. Pokud si předplatí každá tvoje ex-přítelkyně naší Hero, tak zarobíš, no. No že zarobíš jak kokot. V koľkých letech teda? Som mal 13. To sa volala Livia. Jaký máš bodycount? To sa ocitol párkrát aj napríklad, že na swingers party, kde nás bolo že 40 ľudí na byte aj 99 zo 100 dievčat na percenta, keď si to rozobereš, tak sú také, že chcú, aby si ich proste prči prst do ryti, hovorím, nesranduj. Ja nesom zas kokot, vieš, akože. Ty na? Luce. Áno.